Čo je tu dreva? Jablonevá. Ešte aj tu. Tu je už nové, pozri, aha. To je jablone. Tá jablone už. Tam. A čo robil v mojej remoske tvoj fotoaparát? Keď sme išli do Chorvátska, tak to môžem. Veď ja viem. Napísam ja. Reku, čo mám zapiec? Dobré škvarky a mastička, belčová masť, aj na chlebík dobrá, aj na varenie. Kukačky v hodinách berou si šály, sváteční skleničky do lázní jdou, svíčky se hádají, jak moc to pálí, když láskou zahoří se sirkou svou.
Novembra v dome Dubovej sa uskutoční o 14.30 prednáška na tému Varíme zo soje a tofu s ochutnávkou pri čaji. Danielis profecia predixit nobis gaudia. Salus nova crescit consolami homo liberesit qui prophetisatus deus homo natus puer nobis datus pulcher roseus. Thank you.
vlhké, to bola ako tráva ostrita. No vždy bola voda. Víte, a tá vegetácia sa tak zmenila, pozri, to sú také, to rastie tam, kde je veľa vody. Vidíš, a teraz absolútne je to suché a vyschýna to celé si. Bola kedy si tam, kde to by si ani prešiel. No, sme nemohli z nimi prejsť takto. A tento rok aj sa to tak zmenilo, že to úplne sa mení. To sa volá Struhárske sedlo, tam som tohto roku bol a od spodu sme išli a tou lúkou od spodu z pravej strany hore až po vrchol. A stade sme išli až na Ďurkovú, stade sa dá prejsť na Liptovskú stranu, na Magúrku. No a tam vpravo to je aj Chabenec, tam sme boli tiež. Jano Tvermašek, ako taký veľký slanec a on potom dirigoval Slovenské národné povstanie. Ako hovorili ľudia takto, že on, že si obul nové topánky, že mal, že si ako to, keď ideš volade na takúto cestu, tak si nie na zábavu alebo na cestu, tak si nemôžeš obuť, lebo obyčajne tie nové sa dotlačia, volá kedy ešte, neboli také meké topánky, že on zamrzol za to, že v týchto pánkach nemohol ísť, no a veľa snehu bolo tam, no. I tomu prispelo. To asi ovce chodia, tady to. Nie, asi, určite. Chodia určite. Popri sebe chodia, vieš, ako tak porobia takéto. To je sranda. No.